Dneska si zahráme Brawl Stars a máme tu hneď prvý pack v Hypercharge. Uvidíme, ako dostaneme Hypercharge. Amps. Takže dneska by som chcel nejakého brawlera trochu vypušovať a v ďalšom videu si budeme zaspušovať iného brawlera, ochľúvam tohoto. A môžeme si dať Edgara na 11. Už máme na Max Tier. No nie Max Tier, ale Max Power. Napríklad si vypušujeme toho Edgara. Mám iný účet, lebo svoj som stratil, takže mám teraz toto. A dáme si solo. Ideme na to. A aby som nezabudol na toto video, dáte like, odber a proste si dajte zvonček, aby ste o ďalšie videa neprišli. Ideme na to. A nemám žiadnu gadžetku. To je hneď Fang. Normálne zabije. Takže ideme tuto zničiť bedňu. Už mám zabudol sa z toho. Ideme na Fanga. Fangič. Nie. Takto. Fang je mŕtvy. To by sme mali. Tu je Gale. A fajtia. A vyhral Brock. Ale Brock versus Edgar. To už je jasné, kto to vyhrá. Ideme, tuto je ďalšia bedňa. Ideme pre ňu. A už je showdown. Môžeme sa vybučovať na 22 Edgara dnes. Som ešte rýchlo predvojdem. OK, mám to. Kde je? Haló? Kde si? Musíme ho nájsť, ľudia. A tu je Griff. On ma zabil. Nie. Ale plus zase už mám 20. A máme tu prvý star drop. Epic. Mythic. Legendary. Otvorili sme ho. Nakoniec a uvidím, čo nám vypadne. Edgar skin. Nový skin. Práve som hovoril, že mám zlý skin a práve som otvoril Edgara. Na Edgara nový skin. Yes. Je tam. Prvý star drop a legendary. A presne dobrý skin na Edgara, ktorý som potreboval. Hovoril som, že potrebujem skin na Edgara a nám ho dropol. Takže veľmi som rád. Môžeme ísť na ďalšie solo. Hneď z prvého peku legendary. A som potreboval skin na Edgara, ale tento je dobrý, ale radšej Brawler, ale fakt krásny skin. Tento skin má aj môj kamoš. Hneď prvá bedňa. Uvidíme, či vyhráme. Chcel by som ho dať dneska na 22 alebo 23. A potom ho vypušujeme na max. Dokým budem natáčať s Edgarom pušovať, dokým ho nevypušujem na max. Kde tuto ide so mnou bojovať Karl, ale uteká nejak. Tu netrafil. Je Karl. Dúfam, že sa nebude točiť, jak vždy. A točil sa. Nie, to nebola ešte jeho ultina. Nie. Už som 6. Tu je to není okno, dobre. A toto boli nejaké fighty, áno, tyk. Niekým. Neviem, som sa nekúkol, to zomrel. Ale zabil ho. Ideme na to. Tyk je silný docela. Tyk mi dáva. Áno, dobre. Tyk by bol zabitý, ešte ideme na ďalších to ostávajú. Tu je Shelly, za ňou radšej nepôjdem, ona ma vybombuje hneď. Jak sa hybne. Pôjdem ku nej za ultinu, raz tlačí a som riti.
Ano. A Shirataru. Ano, je to tam. Showdown zo Shelly. Nie. Budem s ňou týmovať, akože ja ju zradím. Nie. Ona sa ide zabiť. Tak free win. Plus 10. Ale to bolo pekné. Od nej 22. A nedáme ho iba na 22. Dáme ho tak na 25. Tak nejak. Miestek ešte toto máme. A máme nového Brawlera. Phoenix. Odňamkli sme dneska nový skin a nového Brawlera. Len si som vyvedel za neho, lebo som na tomto určite dlho nehral. A nový Brawler je tu. Vylepšujem si ho. Idem sa ho vylepšiť. A potom môžeme dať tiež na ňo push. Ideme zatiaľ pušovať Edgara. V tomto videu by som chcel dať úprimne na 25. V ďalšom videu ho dáme na 30. Potom dám možno na 35 a potom max tier. Dokým budem natáčať proste push na Edgara, dokým nedám max tier. Poďme na to. Dneska sme odovkli nový skin a nového Brawlera. Vypadol na nový skin a nový Brawler, tak. A tuto si sprebedňu. Také na mňa utočia. Musím čakať, keď sa nebije ultina. Ideme na to. Takto idem na ňo a takto hneď. OK, nie. Prečo som skákal? Aha, toto. OK, skoro som zomrel. Skoro som bol 7. Musím ho zabiť. Nie. Toto som asi pokakal. To som pokakal. Toto news. Sabinko, prečo bereš staré neslúchatka? Takže som späť a ideme dať ho na tú 25. Nie. No, 25. Dáme ho ešte toto video na 25. Potom ho dáme na 30. A tak proste budeme postupovať. Ideme na to. Hneď prvá bedňa. To je hneď druhá. A dúfam, že budeme prvý. A tu je El Primo. El Primo is here. To je Draco, slabý, ak neviem čo. Jo, tu je Lily. A som mŕtvy. Budem mať asi mínus. A minus 1. Máme len 24. Štvorka je ideálna. Takže idem na to. Máme hneď prvú bedňu. To zničíme. Toto je druhá. To je Miko. Ideme ho zabiť. Ešte zoberiem bedňu. On tam fajti s Nanim. Spike zabil Naniho, ale Spike je môj najobľúbenejší Brawler. Som ho mal, len som stratil účet. On sa odskočil iba tak proste. Nie. Stanul ma. A píšte do komentárov, akého Brawlera mám potom vypušovať na max tier. Najlajkovanejší komentár vyberiem. A ten, kto bude mať najviac lajkov a zomrel som, tak ten. Proste jeho komentár vyberiem a toho Brawlera vypušujem.
Dostal som 200. Už mám ďalšie toto. Nehral som to dlho, ale to star drop. Rare. Ideme zas. Tu 24 by sme mohli dať. Takže sme tu. Hrajem proti Mythikovi najväčšiemu rankovi tuto z rankedov. Tu je hneď Crow. A Crow Chromatic. Jak ma zapalil. A nie, ja zaraz zomrem. Nemôžem zomrieť hneď. Na začiatku. Musíme zabiť Crowa a potom ma bude páliť. A zás už ma páli. Crow musí zomrieť. Musím utekať za Crowa a použiť na neho ultinu. On čaká, kým sa mu dobije ultina a potom odskočí a proste budeme sa aj to páliť. Nie. Musím utekať. Môžem zomrieť. Dohľadil sa. Takto. Musím... A tu je Macy. A tam je Surge. A nie, zaskol do pasti. A Samozrejme neutekol. Plus 3. To nenávidím, keď mi dáva plus 3. Neviem prečo, ale nemám to rád. Keď teraz vyhral prvé miesto. Dobre. Prepáčte, že toto video nedotočím až do konca, ale aj tak budeme pušovať ďalej. Tešte sa na ďalšie. Chcel som s tým povedať, že tešte sa na ďalšie videá.